Ahoj, zdraví vás Hofi, tentokrát z trojdielnej minisérie Low Caprov na slovenských vodách. Zvolili sme si jednomiestne zväzové štrkovisko s krásne čistou vodou. V tomto dieli by sme sa pozreli na moju obľúbenú montáž. Môžeme si porozprávať, akú techniku používam na fotenie, ako sa fotím, ako natáčam. Porozprávame si niečo o pretekoch, ukážeme si vyvážku a nakoniec skočíme pod vodu a pozrieme sa, ako to tam vypadá. Tak ideme na to. Tak s rybami som začal od malička. V podstate priviedol ma k tomu otec. Ten chodil na ryby, ja som začal chodiť s ním. Začiatky, klasika beach. Špičky mokré, to od tenisiek, kuse vo vode, aby som čo najďalej nahodil. Postupne, jak som mal 10 rokov, som mal prvý rybársky lístok, gudica s navijákom. A už som prvých tých kapríkov chytil. Takže začínal som klasicky, jak veľa chlapcov, že priviedol ich k tomu otec. A z detstva si spomínam na jednu rybu, ktorú sa nám podarilo chytiť na miestnom potoku, ktorý mal šírku 4 metre. V tej dobe sa nejako pretrhla hrádza alebo niečo a utekli im tam kapre a nám sa do sieťky meter krát meter, čo sme chytali malé rybičky, tak sa nám podarilo chytiť 3,5 kilový kapor, tak to bol vtedy veľký zážitok. Od malička, jak som chodil, začal som slnečnicami, ostriežmi, karasíky, liene, tie klasické ryby, ktoré sa dali chytiť na beach. A nikdy som nebol tak zameraný len na jeden druh rýb, čo v podstate mi ostalo dodnes, že takisto som není nejaký ortodoxný kaprár, že nič iné nechytám, len kapre. Raz za čas si idem zavláčiť, nemám problém zobrať vábničku a si troška zaklepať na sumcov. Tá prívlač hlavne v zime už, keď tá kaprarina ide do úzadia, tak ten december, január, hlavne prívlač, zubáče, to ma baví chytať. V roku 1994 som prišiel z vojny a vtedy som tak začal vo veľkom kupovať všetky dostupné časopisy, ktoré boli na trhu. Začali sa tam objavovať prvé články o boilies, začalo ma to zaujímať, len v tej dobe bolo dosť problém zohnať nejaké komponenty na výrobu boilies. Bol problém zohnať háčiky s očkom, šnúrky, ako to sú veci, ktoré si dneska nikto nevie predstaviť, že aké to bolo vtedy ťažké. A k samotnému boilisu, myslím v roku 98 sme prvýkrát s kamošmi tak našúlali prvé také boilies. Oni už chytali skorej na boilies, ja som sa k ním pridal. No a v tom roku som to tak odštartoval. Ešte som mal staré teleskopky a povedal som, že keď chytím prvú rybu cez 15 kg, tak kúpim si kaprárske deličky. To sa mi aj podarilo behom. V tom prvom roku vlastne na jeseň sa mi podarilo chytiť 15,8 kg kapra, takže začiatok raketový. Potom dlhé roky som bol pri firme Starbites, nejakých 13-14 rokov určite. A potom tam prišiel nejaký taký zlom, že už to tam nebolo to práve orechové, jak sa hovorí, a rozhodol som sa zmeniť značku. Prišiel som k Michalovi, tam som 3. sezónu teraz. A v podstate darí sa mi, myslím, že celkom slušne, či na závodoch, či pri klasickej rybačke, takže ja som spokojný. Migbites aj kvôli tomu, že sa mi tam v tej dobe som bol nezamestnaný a rysovala sa mi tam práca, čo vlastne dneska robím, že som vo veľkosklade Migbites a sme v Zlatých Moravciach oficiálni dovozcovia pre Slovenskú republiku. Migbites je úspešný aj na Slovensku, dosť sme ho zviditeľnili, bolo to dosť také zanedbané. Nedovážalo sa toľko toho tovaru, jak sa vozí teraz. V podstate teraz máme kompletnú ponuku a tie začiatky na Slovensku toho Migbitesu boli také, že v Čechách bol
Michal známy a na Slovensku to troška tak pokrivkávalo. A myslím, že pomohlo tomu veľa. Začali sme to dosť prezentovať a čo si myslím, že je hlavné, že hovorí sa pravda, neklame sa, skutočne to, čo chytáme, to sa aj napíše a tie produkty fakt chytajú. Není to, že by sme potrebovali niečo predať a to ospevujeme, ale tí zákazníci to aj vidia a myslím si, že keby to nebola pravda, tak už dávno tá tendencia je klesajúca a práve naopak teraz si myslím, že neustále ten Big Bites na Slovensku ide hore. Úspechy z tých závodov. Začal som dosť neskoro, dá sa povedať. Prvý taký pretek som absolvoval v roku 2008, čiže pred nejakými 8 rokmi. Prvý pretek sa mi podarilo vyhrať, to ma možno tak naštartovalo na tú pretekárskú dráhu a teraz každý rok nejaké 2-3 preteky absolvujem. No a úspechy, no odkedy som u Michala, tak môžem povedať, celkom sa mi darí. Za tie 3 roky som bol asi 8-krát na bedni, z toho 5-krát zlato. Z toho kaprářského hľadiska si cením asi víťazstvo na Tovačove, lebo to bol taký prestížny pretek. Bolo tam 40 tímov z Čiech, zo Slovenska a silná konkurencia. Vyhrali sme to z miesta, ktoré nepatrilo medzi top fleky, čo tiež prispelo k tomu, že ten pretek si cením, lebo vyhrať pretek na top fleku je, dá sa povedať, povinnosť. Neberiem to tak, že ako samozrejme dá sa tam pokaziť množstvo vecí a veľakrát je to zradné a top flek môže sklamať, alebo človek to podcení, alebo niečo netrafí. Ale ako hovorím, ten Tovačov to bol taký top, taká top výhra pre mňa. A po tej finančnej stránke, lebo do pretekov treba aj investovať a občas sa niečo aj vráti, tak minulý rok sa mi podarilo na preteku v Hornom Čepeni, čo je taký známy pretek, bol 20. ročník, tak tam som vyhral 10 000 eur. Pri tej klasickej rybačke už viac menej oddychujem, už sa tak nenaháňam, jak volakedy, nesilím to, beriem to tak, že čo má prísť, to príde a častokrát vidím, že čím menej sa snažím, tak tým sa viacej darí, by som povedal, čo je taký paradox. Pri tých pretekoch, tam je to presný opak, že tam sa dokážem vyburcovať, nemám problém nespať 3-4 dní, za 4 dní som naspal, ja neviem, 5 hodín a bol som totálne rozbitý, ale išla ryba a už vedeli sme, že ten pretek príklad máme vyhratý, ale išli sme na doraz až úplne do samého konca, takže pri tých pretekoch tam je to troška, dokážem sa tam nabudiť a ísť fakt, že naplno. Sú tam emócie pri tých pretekoch, takže treba mať aj dobrého parťáka, čo je základ a samozrejme musí tam byť nejaká tá podpora a ja môžem poďakovať len Michalovi, že nás dostatočne podporuje. Myslím, že aj tie výsledky sa odrážajú, že môžeme si do tej vody dovoliť hodiť viacej a jak sa hovorí, nekrmiš, nechytíš. Tak vždycky rád idem na ryby s otcom. S ním sa dostávam málo na ryby a to si tak vychutnávam a vždycky robím preto všetko, aby otcovi vyvážam udice, aby mal ten záber a aby si chytil aj on nejakú tú svoju životnú rybu. Aj keď už sa mu podarilo chytiť, má ryby cez 20 kg, takže to si vychutnávam tie chvíle s otcom a potom samozrejme mám kamarátov, s ktorými chodím rád. Príklad tie preteky sa mi podarilo, každý pretek som v podstate vyhral s iným parťákom, čo je tiež také zaujímavé, že zladili sme sa s viacerými ľuďmi a to sa mi celkom páči. Tak momentálne za takú top moju rybu môžem považovať kapra.
ktorého som chytil 22. februára, kedy mala voda 4,4 stupňa a chytil som vlastne kráľa vody s váhou 28,37 kg, čo si myslím, že na zväzovú vodu a v takomto období, tak to je nezabudnutelný zážitok, takže to je taká top ryba pre mňa momentálne. To potápanie vlastne, takisto otec ma k tomu priviedol, ten sa chodil potápať na jedno menšie štrkovisko, rozprával mi zážitky, kde videl akú rybu, jakých sumcov, jaké šťuky, jaké kapre, to mňa to strašne zaujímalo. Nevedel som plávať, to som mal jedinú smolu, takže musel som sa čím skorej naučiť plávať. Skorej som sa vedel potápať, alebo teda šnorchlovať, lebo pri tom šnorchli stačí nasadiť si okuliare, trúbku a ľahnúť si na vodu a dýchať a človek sa neutopí. Takže ja som chodil po jazere a z hladiny som sledoval vlastne až na dno. Voda bola krásne čistá a už vtedy som videl krásne ryby. A postupne už, jak som sa naučil plávať, vyšlo to potápanie, už som sa dostal viac jak 3 metre do hĺbky a postupne to išlo. Po tej rybačke to je taká druhá najväčšia vášeň, to potápanie. Teraz je to už spojené aj s tým fotením a filmovaním. A častokrát, keď sa mám rozhodnúť, že či idem chytať alebo sa potápať, tak veľakrát dám prednosť tomu potápaniu a spraví mi radosť pekná fotka, pekné video, keď sa podarí, lebo to bol v podstate taký sen od malička, keď som videl tie ryby a sníval som o tom, že mať na okuliároch kameru a natočiť to, čo vidím. No v tej dobe to bolo ako niečo nepredstaviteľné. Dneska už to není problém si zadovážiť nejakú GoPročku alebo už konkrétne aj tie okuliare s tou kamerou není problém kúpiť. Určite mi pomohlo to, že vidím, jak to bude pod tou vodou, viem si skorej vytupovať tie miesta, kde by sa tie ryby mohli nachádzať. Nájdem také fleky, ktoré príklad echolov neukáže. Veľa ľudí hľadá vyslovene tvrdé dno, ja sa nebojím to položiť práve aj do toho blata, lebo častokrát vidím, že v nejakej tráve je nejaké oko a je totálne rozrité, že tá ryba tam bagrovala, takže našla tam nejakú patentku, to miesto si zapamätám nejakými buď súradnicami, alebo si ho označím a v takýchto miestach potom chytám. Tak pod tou vodou je to pekné, je tam ticho, človek troška zabudne na ten svet okolo a len je troška aj smutné, že už to není to, čo to bývalo, keď si spomeniem, keď som bol malý, že jak tie vody vypadali, jak boli zarybnené, jaké ryby tam boli. Dneska jazera, kde boli krásne trávy, nasadilo sa tam kvantum mamurov úplne nezmyselne a tí to tam všetko zlikvidovali, takže tie vody sú teraz na tom dne je doslova púšť a není tam nič. Tá ryba sa nemá kde skovať, nemá potravu, takže tie vody sú teraz ľahko vychytateľné a to je obraz našich vod. Tie vody sa samozrejme dajú zachrániť. Vidíme to na vodách, kde sa o to troška starajú, kde si odhlasovali nejakú tú hornú mieru a tie ryby sa tam púšťajú, takže sú vody, ktoré sa z toho spamätali, z toho drancovania a sú tam krásne ryby. Myslím, že na veľa vodách by to pomohlo, keby sa spravila nejaká taká ochrana. Bohužiaľ u nás momentálne je to všetko na takej dobrovoľnosti, že kto chce tú rybu pustiť, kto chce si ju môže legálne zobrať a nič sa s tým nedá robiť. Keby som mal možnosť si splniť jedno želanie rybárske, tak bolo by to asi vrátiť sa do obdobia, keď v tých vodách som fakt videl tie pekné ryby a mať tieto možnosti a túto výbavu, čo teraz. Takže moja taká najobľúbenejšia montáž. Úplne jednoduché, nepoužívam nejaké vymýšľanice.
stúžená šnúrka, háčik, 6, 8, podľa toho, jaká gulička ide. A stúženku odblankujem tak 2 cm, aby tam bol ten pohyb háčiku. Dávam malé olovko, ktoré jednak má dva účely. Kopíruje nám dno, tá šnúrka, a za druhé, keď kapor nasaje háčik, tak vlastne to olovko ho ťahá, aby sa chytal do spodného písku, kde je vlastne najlepšie, keď sa zasekne ten kapor. Takže môžeme si ukázať, jak sa to viaže. Ja to robím odzadu, keďže som znamení raka. Takže prvé si odblankujem zhruba koľko potrebujem, tých 20 cm. Dávam dole ten poulák. Navlečem si háčik. Tento tvar háčikov sa mi tak najviac osvedčil, používam ho posledné 3-4 sezóny, nič iné nedávam. Či ho použijem na popku alebo na guličku z dna, nezistil som nejaký rozdiel, že by tam bol. Prvé si navlečem háčik, krúžok, 3, navlečem, spravím klasický uzlík. Teraz dávam, tieto gumové zarážky používam. Keď je niekedy tvrdá gulička maximálne, tak musím ju prevrtať. Vrtáčik spraví troška väčšiu dieru a nepáči sa mi, keď gulička beha po tej šnúrke, tak si ju s týmto zafixujem, aby bola z tej vzdialenosti, ak potrebujem. Navlečem tu gumený stoper. Teraz si spravím očko na konci, klasický uzlík. Ja robím to očko väčšie, aby som mal možnosť meniť, keď chytám, ja neviem, 2 dvaciny, alebo sa rozhodnem, že dám len jednu guličku, tak som schopný, tým, že tam mám to veľké očko, tak za pomoci zarážky 8-čkovým hovinom si viem tú dĺžku toho očka sťahovať alebo predĺžovať podľa potreby. Takto to mám nachystané. Prebytočný konec zastrihneme. Teraz navlečem háčik cez krúžok. Nastavím si vzdialenosť. Tým, že tam je úzol, tak viem si to pohybovať po tom krúžku. Ja si to už odokaz zhruba, jak potrebujem, či tam budem mať 20 guličku a k tomu dám nejakú malú popku, tak zhruba takúto vzdialenosť dám. Krúžok dávam zarovno hrotu háčika. A teraz klasicky bezuzlové viazanie. Zhruba 10 ovinov. Zaťahnem 2 otočky naspäť a klasicky prevliec. Odstrihnem si zhruba, akú dĺžku potrebujem. Osobne používam dosť krátke montáže, tým, že chytávam často na tvrdom podklade, na štrkoviskách, kde není nejaký nános blata, tak nepotrebujem dlhú montáž a skorej používam tú kratšiu v kombinácii s ťažkým olovom, zhruba 150 gramové, 130 najmenej, a vlastne, aby sa tá ryba chytila na váhe olova. Ako náhle ryba nasaje montáž, spraví krátky pohyb, olovo ho sekne, ryba vyštartuje. To som si vypozoroval aj pod vodou, takže toto mám osvedčené, toto mi funguje. Navlečeme si gumovú hadičku. Používam rýchlo vypínacie klipy a táto hadička vlastne sa navlieka na ten klip, aby nám nepadla montáž dole. Na konci si spravím klasické očko. Vyťahneme. Koniec odstrihnem.
Zhruba montáž mám hotovú. Posledná fáza je olovko. Udávam plastické olovo, alebo používam tieto olovka so zárezom. Sa mi celkom osvedčili, že držia, neodpadávajú mi a nezvlečú mi, keď som dával klasický broček, zatlačil som, veľakrát sa mi stalo, že dostalo sa to medzi kamene a ten broček mi stiahol ten povlak z tej stúženky. Takže tieto bročky sú ideálne a dáme si takéto. Tlačím tú starú gumičku. Samozrejme, tie olová sa dajú použiť, pokiaľ mám tupý háčik alebo poškodenú šnúrku, tak olovká sa nevyhadzujú, keďže sa dajú použiť viackrát. Takže navlečem si olovko na šnúrku. Máme k tomu originál hadičku, ktorá sa navlieka do tej drážky. Takže troška je to také, treba v tom mať prax. Natiahnem si tú gumu, tedy ona sa mi stiahne a viem ju vlastne dostať do tej drážky. Potiahnem koniec, jeden koniec si zadám zarovno. Maličko si pritiahnem tú gumu, zastrihnem. Mám to v podstate pripravené tak, jak to mám rád. Budeme si dať, napichneme nástrahu. Často používam popky, keď dávam 24 guličku, dám 10 mm popku, čisto len kvôli farbe. Nemá to nejaký účinok, že by to natoľko odľahčilo, aby to kapor ľahšie nasal, ale skôr mi ide o ten efekt upútať tú rybu. Takisto to mám vypozorované spod vody, že tie ryby skôr zareagujú na tú nástrahu, ktorá je aj opticky, a hlavne v takýchto čistých vodách, jak chytávam. Takže tá ryba ide aj zrakom po tej nástrahe a skôr tú zvýraznenú nástrahu tá ryba zbadá, jak je tam je nejaká tmavá gulička na dne. Spravím 8-čkový ovín. Dotiahnem gumovú bužírku. Montáž je pripravená, môžeme si to vyviezť a pokúsiť sa niečo chytiť. Ešte jedna malá vychytávka. Pokiaľ nahadzujem a nepotrebujem hádzať nejaké extrémne vzdialenosti a chcem mať istotu, aby sa mi to nezamotalo, klasicky PVAčka, 3-4 guličky, jeden konec si napichnem k uzlíku a spravím si jednoduchú smyčku, do ktorej navlečem vrchný uzlík. Takže takto to môžem nahadzovať, tým pádom mám istotu, jednak nemá to odpor taký, ako keby som to prevesil klasicky na šírku, a keď to padne do vody, rozpustí sa nám to, máme pri montáži máme hneď v podstate guličky zakrmené. Takže veľa ľudí sa ma pýta, akú techniku používam na fotenie, na filmovanie pod vodou, tak si to môžeme ukázať. Tak na klasické fotenie vonku mám tento Canon s výklopným displejom. Týmto sa mi konečne podarilo odstrániť to, že som není na nikom závislý. Doteraz som vždycky musel zháňať niekoho, kto ma dojde odfotiť. Teraz nemám problém, hodím si to na statív, vyklopím si displej. Mám takýto diaľkový ovládač, na ktorom si nastavím
počet fotiek, ako rýchlo to má fotiť, ja neviem, dám si 20 fotiek každých 5 sekúnd. Odpálim to, prvé 2-3 fotky samozrejme, kým chytím tú rybu, sú nepodarené, ale vždycky si z tých fotiek viem vybrať a konečne to mám vyriešené. Takže foťák s výklopným displejom, veľká výhoda. Na nočné fotenie som si zadovážil takúto lampu, ktorá sa dá zosilňovať to svetlo a túto lampu si dávam, mám tu klbík, alebo teda redukciu na klasický závid, ak sú pípaky, takže z brolička si vždycky vyťahnem jednu rasošku, našrobujem, dám si to za seba, nasvietím si to. Keďže nemám externý blesk, tak týmto svetlom som to vyriešil, tie nočné fotky sú takisto obstojné. Čo sa týka fotenia a filmovania pod vodou, na fotenie kompakt púzdre. Takisto sa s tým dajú robiť aj videá, ale na video je vhodnejšie použiť GoPročko. Používam ho, pokiaľ idem do vody, výsuvná tyčka metrová. O meter sa viem dostať bližšie k rybe, čo je ďalšia výhoda. Všimol som si, niekedy sa toho tie ryby báli, tak zohnal som si takúto imitáciu riasy a vždycky to GoPročko si vlastne obtočím a spravím z neho, zamaskujem ho a tie ryby sa toho neboja, lebo im to pripomína, že to je klasická riasa vo vode. Je to maličké, ryby sa toho neboja. Tak okrem tejto klasickej metrovej vysúvacej tyčky používam na to GoPročko ešte takúto tyč, 3-metrovú. S ktorou natáčam buď zdolávanie alebo púšťanie ryby, takže sa viem dostať 3 metre za tou rybou. A to sú tiež pekné zábery, buď tá zdolávačka, alebo jak ryba odchádza, keď ju púšťame. Takže to sú také moje vychytávky, čo som si zadovážil. Ďalšia vec, dobrá, tento filter fialový, ktorý je na odstránenie takého zeleného nádychu, ktorý je vo vode. Aj keď je voda, zdá sa voda čistúčka, tak jak tu, vždycky to má taký zelený nádych. S týmto filtrom to odstránime a dosiahneme to, že aj tie ryby majú pekné farby prirodzené aj pod tou vodou. Pokiaľ či foťák alebo GoPročko, hlavne teraz v lete, nenechávať na slnku rozpálené a potom ísť tým do vody, môže sa stať, že sa to zamlží a potom musíme čakať dlho, kým sa tá teplota v tom vyrovná a vlastne sa to samé odmlží. Takže vždycky držať to v chládku, aby tam neprišiel ten tepelný šok pre tú techniku. Aby sa nám nerosili okuliare, stačí kvapka jary, poriadne rozotrieť, prepláchnúť a máme pekné čisté okuliare bez rosenia. Ideme na to. K tomu foteniu alebo filmovaniu pod vodou. Pre mňa to nie je také jednoduché, keďže sa ponáram na nádych. Čiže ja som v pohybe, ryby sú v pohybe, takže tie fotky častokrát sa nepodarí to spraviť na prvýkrát, alebo to sú x hodín strávených vo vode, kedy človeku sa podarí nafilmovať niečo, čo stojí za to. Vo filme v konečnej fázi to je 20 sekúnd, a pri tom materiálu je 4-5 hodín. Takže ono nie je to také jednoduché, záleží to od typu, aký to je typ vody, koľko je tam, jaká obsádka rýb. Niekde sa filmuje ľahšie, niekde je to náročné, že človek x-krát vymení batériu, kým vôbec tam nejaká ryba dopláva.
Keďže dneska všetko stojí strašné peniaze, do tej rybačky každý natlačil určite kopu peňazí a bohužiaľ je taká doba, že okolo vody sa motajú rôzni ľudia, rôzni feťáci, ktorí nemajú problém okradnúť spiaceho rybára. Takže ja to mám vyriešené. Takéto jednoduché alarmiky, ktoré mi už zachránili výbavu. Je to pohybový senzor, mám dva. Jeden dávam k udicám, jeden k člnu. Toto stačí, zapípa a ten zlodej si to rozmyslí. Nevždy chodím s obsom, takže keď nemám psa, používam takúto vecičku za 5 € z Lidla a oplatí sa to ochrániť si svoj majetok. Takže skúsime si nájsť nejaký vyvýšený kopec, lebo vidíme, že hĺbka vody je tu 12 metrov. Toto je všade tráva. Potrebujeme nájsť čisté miesto bez trávy. Voda je pomerne prehriata, 26 stupňov má voda. Takže tie ryby sa kľudne môžu zdržovať v horných partiách. Tu napríklad vidíme ryba 2 metre nad dnom. Bolo tam 12 metrov a v tej desine zhruba sú ryby. Znova ďalšia ryba, zhruba v tej istej výške nad dnom. Jednu udicu položíme na dno, jednu skúsime do stĺpca. Uvidíme, čo nám skorej zabere. Ryby sa držali v tej 9-metrovej hĺbke zhruba, takže dáme toho ziga dáme do tej 12-ky, aby máme 3-metrový návazec, tak tie ryby, keď budú plávať z tej hrany dole, tak ho budú mať, dá sa povedať, vo výške očí. Keďže to dávame na dno, tým pádom nemusíme riešiť nejaké čisté miesto, môžeme to kľudne dať do trávy a tú druhú udicu, ktorú budeme dávať na dno, tak z toho sa vyhráme a nájdeme si fakt čisté miesto. Takže ja by som tu troška len prikrmil. Zhruba tých 10 metrov od boje. Tam som krmil dno a tie ryby, ktoré sú na tej hrane, na tej devine, keď budú schádzať, tu je zhruba 12 metrov, takže to budú mať tie ryby v jednej línii toho ziga. Takže dáme im troška partiklu, ktorý nám tiež pekne zakalí ten stĺpec a použijeme Zig Mix, ktorý mám zamiešaný už. Tak. A vlastne nám to robí pekný kál, takže keď nás aj sfúkne teraz, nemusíme používať kotvičku na toto. Dostanem sa na to miesto a uložím to presne do toho zakrmeného. Takže to dáme rovno sem. Takže niečo k tým pretekom. Niekto ich nenávidí, niekto ich miluje. A osobne sa každý rok zúčastňujem 2-3 pretekov. Na preteky chodím rád. Takže sú dva typy pretekov, nahadzovacie alebo vyvážacie. Osobne mám radšej tú vyvážku. Môžeme dať špicu dole, aby sa ten silon skorej ponáral, aby nám to neprešiel nejaký skútrista. K tej výbave samotnej, čo sa týka na tých pretekoch, treba byť fakt dobre pripravený, či materiálne, či dostatočne krmenia, výbavu dostatočnú, aby človeka niečo neprekvapilo. Pokiaľ človek má to šťastie, že sa mu podarí vylosovať dobré miesto, je škoda ho premrhať a tú šancu treba využiť na 100%. Nesmie to stroskotať na tom, že človek nemal dostatok krmenia, alebo nemal náhradný prúd, alebo nemal nabité baterky, alebo niečo v takomto zmysle, že treba byť fakt na 100%, inak ten neúspech sa môže veľmi ľahko dostaviť. Pritom
vyvážacom preteku samozrejme je dôležitý. Máme záber. Super. Super. Poď opadený. Hop. Dobre. Záber prišiel na zigrík, máme to 3 metre nad dnom, 10 metrovej hĺbke. Je to super, že aspoň niečo zabralo, uvidíme, aká to bude ryba. Pampelička mu zachutila. Malý, ale poteší. Mali sme také menšie prerušenie, ale príjemné, lebo prišiel záber, takže môžeme pokračovať. Začali sme hovoriť o tom, vlastne, čo treba mať v tom, čo je pripravené pri tých pretekoch, aby sme sa fakt nezdržovali a nestrácali čas, lebo na pretekoch čas je rozhodujúci. Takže začal by som asi tým najdôležitejším. Treba mať pripravené rezervné veci, montáže. Ja tu mám pripravené veci, pokiaľ by sa mi stalo, že utrhnem, tak som schopný si to na vode naviazať. Mám tu náhradný silón, šokáč, klipy, obratlíky, zarážky, komplet všetko, čo potrebujem na to naviazanie. Plus tu mám nachystané v krabičke PVAčka a nachystané montáže. Vždycky, pokiaľ zistíme, že čo nám začne fungovať, spravíme si 4-5 montáží s tými guličkami, ktoré momentálne jazdia, aby sme sa nezdržovali. Ďalšia výborná pomôcka na člne je kotvička. Pokiaľ je možnosť, vždycky ju využívam. Prídem na vodu, zakotvím sa nad miestom, zdolám si rybu, nelezem susedovi do sektoru. Na niektorých pretekoch, pokiaľ sa dostanete do susedného sektoru, tak ryba nemusí byť uznaná. Takže jedna výhoda, nejdeme do sektoru. Druhá vec, stojíme na mieste, zdoláme si rybu, naviažem si novú montáž, nachystám si to, znova to uložím, zakrmím. S jednou rukou som schopný držať prúd, s druhou rukou vďaka týmto zubom si viem vyručkovať tú kotvu hore a môže mi smer breh. Ďalšia vec, čo by som, samozrejme, dobrý motor, baterky nabité, je vhodné mať viacej tých batérií, nikdy nevieme, koľkokrát pôjdeme na vodu. Keď fúka vietor, samozrejme, skorej sa vybije tá batéria. Podberák, to je základ. Vždycky máme minimálne jeden na brehu, jeden podberák je v člne. Krmenie, náhradné olová, podložka. To sú všetko veci, ktoré nás v člne nám nezavadzajú a nemusíme sa kvôli ním vrácať na breh. Všetko vieme spraviť naraz, po zábere, na vode a vrátime sa už s vyvezenou udicou. Takže takto to mám ja. Pripravené všetko, nie každý sa s tým môže stotožňovať, niekto to má možno vymyslené inak. Ja som si to za tých pár rokov, čo sa venujem pretekom, takto vychytal a myslím, že už moc nemám čo vylepšovať v tomto. Takže vytrápili sme sa na zväzovej vode, videli sme, tie podmienky sú tu není jednoduché, niečo málo sme chytili, snáď na budúce to bude lepšie. Ďalšie diely sa budú točiť na miestnej vode, kde majú K70, tých rýb tam je podstatne viacej, takže dúfajme, že sa bude dariť viacej. Ahoj.
další kapr běhne.